Maria, rimunita la Ale no tak, Karči, neblázni, už jsme na oddělení, no. Pochválen Pán Ježíš Kristus. A kde jsou všetci? No však na tom abstinentskom školení. Karči, aj ty si tam už dávno mal být. No. Kajluška, já sa ti chcem v mene svojom poďakovať za to, že si vyslyšala moje prosby a že si so mnou absolvovala celú svetú púť. A keby si potrebovala, môžem si ťa zobrať za ženu. Či? Ale Karči, my sme na žiadnej vstávaj svetej púti neboli. To po prvé a po druhé, ja sa ešte vydávať nechcem. No? Počkaj. Ako že sme na žiadnej púti neboli? Aha. No neboli, nepamätáš sa? Lebo nás odtiaľ vyhodili konkrétne kto? Tvoja strina Alžbeta, že vraj robíš hanbu celej rodine. Ale ty, ja vôbec neviem, že čo je vlastne tak vadilo. A mne už sa čosi dačo marí. No, a potom sme odišli do krčmy, akože čakať na ten autobus a tam si si dával furt jednu borovičku po druhej, až kým si neodkvecol. No. Jaj, tak to preto mi tak vyhladlo. Joj, ale strašne. Karči, ale no tak Karči, kašli na to. Poď, ideme na to školenie, dobre? Poď, je to rozkaz. Tak keď je to rozkaz, tak je to rozkaz. Karči. Ale prosím ťa, zober si ma za muža. Karči. Budeme mať útle hospodárstvo. Ale, 5-6 detvákov, ty budeš váriť, žehliť, prať. Ale Karči. A ja budem chodiť do roboty. Dobre, jasné, ale až po školení, dobre? Ale až po školení? No. A to vážne? Naozaj? Áno. Maria.